Chceš ještě jíst? A ještě jeden. Čaj jsem zpravil. Jeď jsem tu, Míšo. Jo, to začíná tu. Už chápem. Pome, zoberme to more. Dobre, už jsou to plamene všade. Jasné more. Vyrazil som dvoch preč. Ten plyn mi niekoho zabíja, hej. Nevadí, aj mňa zabil. Granáty, plyn. Wow, čo sa mi stalo? Čo ma nevedia zabiť, pozri. Haló? Piče. O, kokos. A to je dobrá mapa na sniperku, ale aj healer. Mám jedného AFK, takže netreba sa plašiť vlevo. Oh, wow, klip. Ja keď neviem, mám raketané, tak snipery sa môžu. Nič zlom, snipery sú o ničom. Za nami. Tu, no, vyskakuje. Oh. Nikon. Ideš dole? Ideš to piči. No to som mu chcel povedať presne, ale... A miace. Nič som nevedel, ale zabil som ho. Takto sa to má robiť, taký som cheater. A takú veľa ich tam je. To sa nedá. Dobre. Toto bolo sexy, čo som spravil. Ja som to nevidel. Nie sexy. Už ma tu útočia. Idem hore, aj keď asi ich tu je veľa. Ty, kak, čo mi dajú? Dávajú. Tak som prišiel, tak som ostal. Neviem vôbec, jak som prežil. Podpálil ma, zabili ma a žijem. Ešte jeden hore, je na platforme. Maj to, choďte teraz. Ježiš, ja som na mínu vyletel. Nech tam niekto skočí. Dobre, máme. Idem strekať. Je tam jeden neviditeľný náš a moja figurka odletela preč. What the fuck? Nevadí. Dobre. Naučíš sa. Naučím sa. Teraz skúšaj. Dobre. Ale stoj za barikádami, ja neviem. Čo to? Videl si. Čo sa tam deje? Ja som ťa nedvíjal, ale chytal som zipla. Kurní, predo mnou, ne. Ja, to si ty bol. Dobre. Nebol som to ja, nerozprávaj. Áno, dobre. Pozrieme si video. Ja keď nie som na streche, neviem. Dobre, obiehaj ho. Búchaj ho, nevie nič robiť. Ani ja. Ešte raz. To je ono. Jan, Karate Kid, jaj. Traja idú na mňa. Jakú som mu práskol, hej. Ty čo pozeráš tu, prosím ťa? Schovávam sa. No. Už prestaň horeť. Musím. Jak ti robí tá ruka? Ale zachrbá ten nad hlavou voci ako. Moja Tureta je pod tým, potom. Aha. Asi ťa dá do zemi. Ostok. Tu neviem, čo sa stalo. Ale dvihol som ťa. Pod mrakodrap ma poslalo preč. Alebo toto sa môže stať. To som videl. Víš, čo spravia dve bariéry? Ja viem. Jedna. Vidíš, čo sú jedna bariéra? Ne, začal som si hovoriť, nechaj to. Piči, teraz... Ne.
polke som musel pristať. Tak to sa nedá hrať. Niektorí sú popiči šikovní. Dobre, ideme. Dobre, ideme. Máme. Ó, chlapec môj. Koľko je na platforme? Jeden. Tak potom takto spravím. Prečo po mne traja strieľajú zrazu? Kde je tým? Nemáme. Robert, takoj ty musor jebaný, gospodi, Robert, idi nahoj. Ta ja ti neviem, brácho. Ty slabý chuj. Nikto nemá killy, okrem teba a mňa. To ver, čo ti žive? Neviem ti pomôcť asi. O, viem, už dostal, mám. Ešte jeden. Oh, to som videl, hej. No otočil som postavu chrbtom, ale ne. Potrebujem chvíľu. Pozri, 5 lightov. Smradiš skurvený. A to čo chcú? O 100 kurva! Ježišmarie. Ja som zabudol zmeniť, takže ja som chcel byť medium, takže hneď. No tak budeš shieldia, dobre. Okay. Není sranda toto už. Idem na plošinu. Keď chceš dojít. Jak to stojí ešte, what the fuck? Asi aj oni boli chvíľku mimo. Keď vieš, tak na tieto kraje prosím ťa daj ona. Jak mám tu redu. Pozri katedrálu. Več. Au, tu je na mne. To čo je to tu, ste prasa, hej? Zabij ho! Fuck. Koko! Jeden človek! Dobre, dvaja, ale aj tak. Dvaja. Ale Vasilij je tu. Obzerá sa. Vidíš ho? Idem zhodiť celý žeriel. Ježiš, to by si mohol. Teraz sa spavnem a... Asi sledujte mňa, to bude zábava. To by si mohol. No tak pozerajte sem. Pozerám rýchlo! Dobre. Čo tiš? Ja som uväznený tuto, neviem ísť. Ale ste kurva. Ja som v strede žeriavu. Poď tu. A podo mnou je prázdnota. No, budem sa musieť upáliť. Zas tu je. Jej. Au. Ja im idem týbegovať na nich. Jebú tie granátomety, či keru piču. A, už to je pri nás. Nejdeme dole. O kurva, jak veľkú som skočil, hej. Ja, zabilaj mňa. Nemám moc ochrany tu. Neviem. Chuj. Plitučko na streche, nad nami. Padá k nám. Čo si predstavoval, že padne medzi piati? Jebla ho, mňa mi... Mína ma zabila. To celý čas, čo som stal pri míne, tak to nebolo naše. Čič. Rýchlo. Ó, dobre, mám mele. Hen ten, čo robí, vidíš? Dobre, what the fuck. A zas. A zás. Sleduje ma. Áno. No, tak to má vyzerať. More, most si spravil, Mišo. To neviem, či nám pomôže. Nevadí. Tak. Ide. Rakéta. Aj! Nikto nie je na platforme do piči. Nie, lebo musím tu, oné, kempiť snajpera. Poďte, bo je v miestnosti. Tam máš. Už neni.
som ho skočil na hlavu. Áno, áno. Nie. Máme to? Áno. Dobre, mám. Za vami, za vami, za vami. Wow, ten jeho odpálilo zo serveru, podľa mňa. Nič, neviem. Vybuchol henten, okej. Okay. Idem na toto, idem na toto. Druhý kill, okej. Okay. Máme, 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 máme. Dobre. Pozri sa! O kúsok! No, oha, tak sa ponáhľajte. Ponáhľam, ponáhľam do piči. Jeden kill, druhý kill. Niekto nech tam skočí a spomalí to. Nice. Ježiši. Toto bolo tesné. Sorry. Čo sa stalo? Mám chuť ho pozvať, hej. Kedy to rozpráva? To aj nevšimol som si. 3B? 30? Nie, hľadá viac kilov mal. Má 13 kilov, čo? To nás to troluje. Určite troluje. To bude Kanaďan, oni sú takí milí. Číňan nás chráni. Ako si... Ó, dostrel zo vzduchu. Robi. Ja. Videl si to? No. Chceš klip?